Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Dobrý deň, vážené páni poslankyne, páni poslanci, milí hostia. Dovolte, aby som vás privítal na dnešnom riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva Hodruša Hámre. Za zapisovateľku určujem pani Dirbachovú, za overovateľov zápisnice navrhujem pána Poloreckého a pána Krumlo. Kto je za? Overovateľov. Ešte raz vás poprosím. 2, 3, 4. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Predložím vám navrhnutý program, ktorý ste dostali pozvánke. Poprvé otvorenie, poďalšie návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 2 z roku 2023 o určení výšky príspevku na činnosť školy a školského zariadenia. Poďalšie všeobecné záväzné nariadenie 3/2023 za užívanie verejného priestranstva. Poďalšie všeobecné záväzné nariadenie číslo 4 z roku 2023 sazobných poplatkov za služby vykonávané obecným úradom Hodruša Hámre. Po piaté návrh VZN číslo 5 z roku 2023 o miestnych daniach z nehnuteľnosti a daní za psa a za predajné automaty a nevýhradné hracie prístroje. Po šieste návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 6/2023 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Číslo 7. Návrh dodatku číslo 9 k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 2/2014 plus dôvodová správa. Poďalšie žiadosť o odklad splátok úveru číslo zmluvy 600/689 z roku 2022 zo Štátneho fondu rozvoja bývania Bratislava. Poďalšie stanovisko hlavného kontrolóra návrhu rozpočtu. Po desiate návrh rozpočtu na rok 2024, po jedenáste plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na prvý polrok 2024, po dvanáste návrh na doplnenie člena dozornej rady do obecnej firmy Obecné lesy Hodruša Hámre SRO Hodruša Hámre, po ďalšie 13 bude sa deliť na ABCD a inžinier Necpal Roland žiadosť o kúpu pozemku katastrálnom území Dolné Hámre. Schválenie Jasenákova Michaela žiadosť o kúpu pozemku katastrálnom území Dolné Hámre. Schválenie poďalšie inžinier Dirbach Martin žiadosť o zámenu pozemkov katastrálnom území Banská Hodruša. Schválenie poďalšie Šimek Tomáš a spol žiadosť o zámenu pozemkov katastrálnom území Banská Hodruša. Zámer po 14. rôzne, po 15. diskusia, po 16. záver. Má niekto pripomienky a respektívne doplnenie tohto programu? Ja sa hlásim a pani Trubanová. Navrhujem, aby sme bod číslo 13, nakladanie s majetkom obce, ten neprerokovávali vôbec, nakoľko sa jedná o veci, o prevody pozemkov a zámeny pozemkov z dôvodov osobitného zreteľa a nemáme prijaté zásady hospodárenia s novelou účinnou so zákonom číslo 137 z roku 2023 s účinnosťou od 1.11.2023 a tieto body, keby sa prerokovávali a schválili, tak bolo by to nad rámec tohto zákona, ktorý nemáme ešte v tých zásadách schválený. Zásady hospodárenia boli predložené mailom poslancom dňa 16.11.
Takže by bolo vhodné, keby sa najskôr prerokovali a na najbližšom zasadnutí obecného zastupiteľstva schválili a až potom prerokovávali veci týkajúce sa nakladania s majetkom obce, to znamená prevodov a predaja. Ďakujem. Ja by som ešte chcela doplniť schválenie výšky odmeny pre pána poslanca za rok 2023, aby si odhlasovali a predkladám správu nezávislého auditora na vedomie. Dobre. Najprv dám hlasovať o návrhu hlavného kontrolóra pani inžinierky Trubanovej. To je za, aby sa vypustili dnes body 13, bod 13 pod A, B, C, D. To sú tie nakladanie s majetkom obce Hodruša Hámre. To je za, aby sa tieto body odložili a prerokovali sa na ďalšom zastupiteľstve. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Potom máme tam návrh od pani inžinierky Skokánekovej, ekonomky obecného úradu. Najprv dám hlasovať, kto je za, aby sme doplnili bod o schválení odmien pre poslancov za rok 2023. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto, ďakujem. A ďalším bodom bude, to bude v rôznom. Správa nezávislého auditora, ale to viac menej nebude sa schváľovať, bude na vedomie. To je za aj tento bod. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Prešli by sme prvému bodu. Návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 2 z roku 2023 o určení príspevku na činnosť školy a školského zariadenia. Ako iste dobre viete, všetky náklady, či sú to škola, škôlka, išli v podstate, zdvihli sa ceny, či už to bolo teplo alebo niektoré iné veci. Toto všeobecné závazné nariadenie sme prejednali na finančnej komisii a máte pred sebou všetci vlastne návrh uznesenia, a teda návrh všeobecného nariadenia o určení výšky príspevku na činnosť školy a školského zariadenia. Nebudem to celé čítať, ja vám len dám na, alebo navrhnem a dám na vedomie, že ktoré veci sa v podstate menia. Za pobyt dieťaťa v materskej škole zriadenia obcov zákonný zástupca prispieva na čiastočnú úhradu výdavkov materskej školy mesačne na jedno dieťa s trvalým pobytom na území obce sumou 17 eur mesiac. Zmena je v tom, predtým bolo 15 eur mesiac, 17 eur mesiac, je to v paragrafe 2. A to isté je vlastne v bode 2. Za pobyt dieťaťa v materskej škole zriadené obcov zákonný zástupca prispieva na čiastočnú úhradu výdavkov materskej školy mesačne na jedno dieťa bez trvalého pobytu na území obce sumou takisto 17 eur mesiac. Zmena z 15 na 17. V paragrafe 3. Výška mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov činnosti školského klubu detí, takzvaná družina, ľudovo povedané. Čiastočnú paragrafe 3, odsek 2, mení sa cena na čiastočnú úhradu nákladov spojených s činnosťou školského klubu detí zriadených obcov prispieva zákonný zástupca na žiaka mesačne sumou 15 eur. Bolo 10 eur. Ak zákonný zástupca požiada predložiť doklad o tom, že je poberateľ dávky hmotnej núdzi, mesačný poplatok sa zníži na 7,50, vlastne na polovicu, predtým bolo 5 eur. Ďalej, v paragrafe číslo 4, výške príspevku na čiastočnú úhradu nákladov školskej jedálny materskej školy,
Tam je v tomto paragrafe odsek 1 príspevok na čiastočnú úhradu nákladov školskej jedálne materskej školy na prípravu jedál a výdaj jedál nápojov pre strávnikov uhrádza zákonný zástupca o výške nákladov na nákup potravín podľa vekových kategórií strávnikov, nadväznosti na odporúčanie výživovej dávky a rozpätie finančných pásiem zverejnené ministerstvom školstva Slovenskej republiky, tretie pásmo, a paušálny mesačný príspevok na režijné náklady, ktorý je vo výške 6 eur, predtým 5 eur. Ak zákonný zástupca požiada a predloží doklad o tom, že je poberateľom dávky hmotnej núdzi, mesačný poplatok sa zníži na 3,50. Nie na 3, ale na 3,50. Dobre. Materská škola ostáva bez zmeny, akurát bod 2.1, odstavec B. Strávnici od 2 do 6 rokov mesačný paušálny príspevok na režijné náklady z 5 eur sa mení na 6 eur. Ďalej, základná škola 2.2, odseku 2.1, teda 2.2, písmeno A, 2.1. Paušálny mesačný príspevok pre žiaka základnej školy na režijné náklady zo 7 eur sa mení na 9 eur. Ak zákonný zástupca požiada a predloží doklad o tom, že je poberateľ dávky hmotnej núdzi, mesačný poplatok sa zníži, sa mení z 5 eur na 7 eur. A následne v paragrafe číslo 5, výška príspevku na prevádzku a mzdy školského zariadenia, v odseku 4, výška príspevku na jedného žiaka bolo 629 eur, je 635 eur. Počet detí zapísaných aj škáda vykázaných v štatistickom výkaze škôl z 15.9.2023 bolo 50 detí, je 55 detí. Vlastne to je v zmysle zákona, to určujete. To by malo byť prakticky všetko, čo sa týka všeobecného záväzného nariadenia číslo 2. Číslo 2 z roku 2023 o určení výšky príspevku na činnosť školy a školského zariadenia. Máte nejaké otázky alebo pripomienky? Keďže nie, dávam hlasovať a návrh uznesenia bude: obecné zastupiteľstvo schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2023 o určení výšky príspevku na činnosť školy a školského zariadenia. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Prešli by sme k ďalšiemu bodu. To je návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 3 z roku 2023 za užívanie verejného priestranstva. Prešli sme si to takisto na finančnej komisii. Poviem vám len tie podstatné veci, ktoré boli zmenené, ktoré nebudem čítať, tak nie sú zmenené. V paragrafe číslo 5, sadzby dane. Odsek 1. Správca dane stanovuje nasledujúcu sadzbu dane za užívanie verejného priestranstva. Za predajné miesto 3x3 m štvorcové na jeden deň, za každý aj začatý meter štvorcový osobitne užívaného verejného priestranstva a každý aj začatý deň nasledovne. Po A. 7 eur sa mení na 8 eur pre účely ambulantného predaja občerstvenia, respektíve ambulantnej pohostinskej činnosti s podávaním alkoholických nápojov. Po B. Zo 7 eur sa mení na 8 eur pre účely ambulantného predaja potravinárskych výrobkov, ovocia, zeleniny, poskytovania občerstvenia, respektíve pohostinskej činnosti bez podávania alkoholických nápojov, gaštanov, kvetov, tekvicových jadiev, vianočných stromčekov a podobne. Po C. Z 5 eur na 8 eur na poskytovanie ambulantných služieb, napríklad dusenie nožov, nožníc, nástrojov, oprava dážnikov, oprava čistenie obuvy, kľúčovej služby, čistenie peria a podobne.
za D zo 7 eur na 8 eur pre ambulantný predaj, napríklad knihy, časopisy, žreby, noviny, obrazy, umiestnenie stojanov tovarov pre prevádzkovú jednotku, drobné umelecké predmety a drobné remeselné výrobky, sezóny, propagačný. Drobný propagačný predaj, tam si opravte, prosím vás, drobné umelecké predmety 8 eur. Viete, čo máte v tej zátvorke, aby to bolo zjednotené. Po E 7 eur na 8 eur pre poskytovanie dočasných reštauračných služieb v dočasných posedeniach pre trvalou prevádzkou jednotkou, napríklad letná terasa. Poďalšie, zo 7 eur na 8 eur pre účely posedenia pri zariadeniach bez predaja alkoholických nápojov, zmrzlina a podobne. Poďalšie, zo 7 eur na 8 eur pre ostatné účely reklamné, propagačné, prezentácie firmy, komerčné akcie a ostatné. Boha, tam nie je nič. A poprvé ďalej je 7 eur. Zo 7 eur na 8 eur pri predaji potravinárskych výrobkov, ovocia a zeleniny. Po ďalšie mení sa takisto zo 7 eur a 7 eur ostáva. Tam ostáva. Pri predaji spotrebných výrobkov, najmä textilné výrobky, odevné výrobky, obuv, domáce potreby, elektrotechnické, tam ostáva. Pri predaji kvetov, slamienok a obrazov sa mení z 3 eur na 3,50. Z 3 eur na 3,50 sa takisto mení pri predaji kníh a časopisov. Z 5 eur na 6 eur sa mení pri poskytovaní služieb, čistenie zlata, výroba kľúčov a podobne. Z 5 eur na 6 eur sa pri predaji teplých jedál samostatne alebo spojený predajom nealkoholických nápojov. Z 10 eur na 12 eur pri predaji občerstvenia spojených s predajom alkoholických nápojov. A potom dvojka odsek B. Za využívanie verejného priestranstva plochy rozkopávky sa považuje šírka a dĺžka výkopu. V prípade rozkopávky zelenie sa pripočíta k ploche rozkopávky aj výmera dotknutej zelenie. Sa mení zo 7 eur na 8,50 na miestnej komunikácii, po ktorej vedie trasa verejnej hromadnej dopravy. Zo 7 eur na 8,50 na ostatných miestnych komunikáciách, zo 7 eur na 8,50 na chodníkov, zo 7 eur na 8,50 na zelení vrátane plochy skládky vykopanej zeminy v závere do 10 metrov štvorcových a z 15 na 18 eur na zelení vrátane plochy skládky vykopanej zeminy v závere nad 10 metrov štvorcových. Ostatné ostáva v platnosti. Toľko k všeobecnému záväznému nariadeniu obce Hodruša Amre číslo 3 z roku 2023 za využívanie verejného priestranstva. Máte nejaké otázky alebo pripomienky? Pán Krumov. Ten bod v bode 3, čo je bod 1. 5 eur za umiestnenie reklamných, propagačných a informačných stojanov. Bod 3, paragraf 5. 6. Paragraf 5. Paragraf 5. Aha, 3. Bod 3 a bod 1. 5 eur na umiestnenie reklamných, propagačných a informačných stojanov. No. Týka sa to aj tých reklam, ktoré sme riešili, čo sú, máme pri dedine po mostoch na našich pozemkoch. Takých vecí? Máme. A to je 5 eur za reklamu, alebo za meter štvorcový, alebo ako to je? Za reklamu. Za reklamu. Tak tú sumu ja by som navrhol na 100 eur ročne. Toto je 5 eur. Za umiestnenie reklamy na našich pozemkoch, na našich zariadeniach. Na rok. Na rok. Máte iné pripomienky alebo návrhy? Na moste napríklad, hore na, čo ideš Gučinžákom, je reklama veľká, všade sa za reklamy, každom meste sa za reklamy platí, na hlavnej ceste, na obecných, v stĺpoch, pozemkoch, billboard si postavíš na obecnom pozemku, zaplatíš 5 eur za ne.
za Bilbo? To je, čo môžeme, aby ste boli v obraze. My môžeme vyberať len na tých zariadeniach, ktoré sú vo vlastníctve obce. To sú tie mosty, obecné stĺpy. Obecné pozemky. A Trebárský billboard. Billboard na obecných pozemkoch, pokiaľ je to na obecných pozemkoch. Mne za billboard, čo majú na mojom pozemku, žiari nad Hronom, je to žiari a majú postavený billboard, čo sú len dva stĺpy, platia 800 eur ročne. Za to, že ho tam majú. V poriadku. Dobre, je otázka, koľko máme takýchto... Čak to potom dáme zrátať. Ale schválme to v tom SZN-ku. 5 eur za reklamu za billboard je akože smiešná suma. Na obecnom pozemku. Treba sa hodnotiť, že či to spraviť unblock, ako navrhuje Peter Krumlo, 100 eur za reklamu, alebo dať za štvorcový meter a lomeno rok. Alebo za štvorcový meter, buď zemeplochy, alebo danej reklamy. No, lebo to by už bolo potom treba špecifikovať presnejšie, to je pravda, lebo billboard je niečo iné, ako keď si niekto, čo aj na most, vieš, nalepí to. Tak možno to nejako na... Keď dá niekto naše zariadenie alebo na sklop, že tam odbočka, ja neviem, potraviny a je rozmer má A3, príklad poviem, alebo A4, malý papier a je rozdiel, keď si na náš most niekto zavesí plachtu, ktorá má rozmer 5x3 metre. No, ja súhlasím, čiastočne len by som potom nejako vynechal, ako môj názor je, že by sme to mali vynechať, teda podrobnejšie to rozobrať, aby nedošlo k nejakým nerozumeniam potom, že nejako to špecifikovať tak, aby to pre každého bolo jasné, aby sme potom nejako nevajatali my, že teda, či ako to bude, to je môj názor. Nevieme sa dohodnúť teraz, to skladíme to bez zdenku. Musíme to sa dohodnúť teraz. Tak sa dohodníme sa teraz na nejakých sumách, si navrhnite aj vy. Hej. Ale to nie je len ako o sumy, podľa môjho názoru, to je o tom, že... No, tak máme dva typy, máme ich na stĺpoch, nejaké menšie, tieto odbočovacie a také, a potom máme na... Veľké, na moste. Niekto by som povedal, že dajte za štvorcový meter, príklad poviem 50 eur a je. Príklad som povedal. Vy si môžete povedať, že za štvorcový meter... Billboard budeme brať a štvorcový meter zabrať našu pozemku, alebo štvorcový meter toho billboardu. No, veď napríklad... Billboardu, dobre. Billboardu. Takže bereme to tak, štvorcový meter vizuálnej reklamy. Lebo billboard bude vo vzduchu. Dobre, tak vizuálne reklamy. Veď to chcem povedať, že aby niekto neprišiel a povedal, že on má pol metra štvorcového využitého, lebo tam má ten billboard zabitý, hej, a povie, že to... Dobre. Do metra. Tak môj... Metra platí, ale keď má trojmetrový billboard, ktorý bude v lúfte, tak to je to, čo hovorí starosta za metra. Tak môj návrh je za meter štvorcový reklamy, hej, vizoru 50 eur ročne. Si mohol nehať podľa mňa, keď už si to povedal. No, tak za meter štvorcový, vieš, ten billboard bude mať 6 metrov štvorcový 300 eur. Tak. Za meter štvorcový plochy reklamy 50 eur ročne. A tie menšie, čo majú tabulku, že má pol meter štvorcového pizzeria EMI, hej, tak zaplatí 25. Uh-huh. Čo ho má na slupe niekde. Má ich 5, zaplatí 120. Uh-huh. A tak sa to bude krátiť, keď plocha, to bude... Plocha reklamy. Keď to bude na 30 cm, tak sa to zase bude krátiť. Práve preto vravím, že dajte to na štvorec, aby sme vedeli zhodnotiť tie menšie, väčšie. Dobre. To sa už dá od štvorcov jednoducho dobre, potom vyrátať. Dobre. Lebo zase... Jasné, pokiaľ. Rozumeli sme? Zmena bude v bode za užívanie verejného priestora, za umiestnenie reklamných, propagačných a informačných stojanov. 50. Eur. Lomeno meter štvorcový zobrazenej plochy. Plochy lomeno rok. Áno? Súhlasíte, môžem dať aj blok potom hlasovať. Dobre, ostatné môže ostať tak, ako som hovoril. Ja to tam napomím. Dobre,
Kto je za toto všeobecné závazné nariadenie číslo 3/2003 za užívanie verejného priestranstva aj s touto zmenou v paragrafe 6, 5, odsek 3? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je všeobecné záväzné nariadenie číslo 4/2023 sadovník poplatkov za služby vykonávané obecným úradom Hodruša Hamre. Budem čítať len zmeny, dobre? Už som celé vedenie prečítal opäť. V paragrafe 2 sadzby podplatkov. Potvrdenie o veku stavby mení sa z 5 na 6 eur. Oznámenie o pridelené súpisného čísla z 20 na 24 eur. Vyhlásenie miestnom rozhlase pre komerčné účely z 3 na 3,50. Poskytovanie služby motorovým vozidlom, vozidlami a výkonne mechanizmov Renault Premium odvoz odpadu z 1,72 eur na kilometer, použitie vozidla z 25 na 28 eur lomeno hodina, použitie kontajnera z 10 na 12 eur lomeno deň, traktor letné obdobie odvoz a prevoz z 1,7 eur na kilometer na 2, použitie vozidla z 20 eur lomeno hodina na 24, zimné obdobie ostáva tak ako lete z 1,7 eur na 2 a použitie vozidla sa mení z 25 na 28. Autobus. Jazda z eura 60 sa mení na euro 90 eur za kilometer, stojné zo 7 eur na 8 eur hodina, to je autobus. Knižnica ostáva to isté. Nájomné a nebytové priestory, obchodné, reštauračné, reprezentačné z 19,50 na 23,50 eur meter štvorcový rok. Predajne, školské, zdravotnícke, kancelárske a ďalšie priestory na služby obyvateľstvu zo 14,50 na 17,50. Výrobné, dielenské, skladové na účely garáži a ďalších priestorov podobných užitkových vlastností z 12 na 14,50. Spoločenské, kultúrne, ďalšie priestory podobných užitkových vlastností z 30 eur lomeno deň na 36 eur. Ostatné predovšetkým provizória 10 eur meter štvorcový lomeno rok na 12 eur. Telocvične Banskej Hodruši 10 eur hodina sa mení na 12. Ostatné zostáva tak ako predtým. Máte nejaké doplňujúce údaje, alebo chceli by ste tam niečo pozmeniť? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hamre číslo 4/2023, sadzovník poplatkov za služby vykonávané obecným úradom Hodruša Hamre, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Bod číslo 5. Návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 5/2023 o miestnych daniach nehnuteľnosti a daní za psa a za predajné automaty a výherné hracie automaty. Jeden tie byty potom. To bolo. Kde to zjednotilo? No dobre, prejdeme si to.
Článok 3. Sadzba dane. Správca dane určuje pre všetky pozemky jednotlivých katastrov obce Hodruša a Hamre ročnú sadzbu dane s pozemkou nasledovne. Orná pôda ostáva nezmenená, 1,25% zo základu dane. Záhrady z 0,9 na 1,08%. Aby ste boli trošku viac v obraze. 1,10, tam sa to menilo. Ja, vy ste to zmenili. Na 1,10. Ja som si staré zobral milom, čo sme menili. Hej, išla mi to zobrať na 1,10. 1,10. Zastávané plochy a nádvore, opravte ma, ak sa pomýlim, z 1,20% na základ dane 1,5. My sme to rátali, aby boli aj tí, ktorí sa budú to následne sledovať, my sme to rátali v percentách, 20% navýšenie. Ale následne na finančnej komisii sa dohodlo, že pre počítanie sa to zaokrúhli na celé desatiny. Stavebné pozemky, kataster obce Dolné Hamre, Banská Odruša, Kopanice z 0,9 na 1,1. Daň zo stavieb. Za stavby na bývanie a drobné, ktoré majú doplnkovú funkciu pre hlavnú stavbu katastri obce Dolné Hamre, Banská Odruša a Kopanice z 0,1, opravte ma, bolo 0,12 a sme sa dohodli 0,15. A za každé ďalšie nadzemné podlažie z 0,5 na 0,06, to je navýšenie o 20%. Kým mi donesie, tak ma opravte, ak sa pomýlim. Či vy to máte? Poriadne. Dobre. Bčko. Kde sme teraz? Za stavby na pôdohospodársku produkciu, skleníky, stavby pre vodné hospodárstvo, stavby využívané na skladovanie vlastnej produkcie z 0,10 na 0,12. Za každé ďalšie podlažie okrem prvého nadzemného z 0,5 na 0,06. Z 0,05 na 0,06. Za chaty stavby na individuálnu rekreáciu z 0,6 na 0,72. A za každé ďalšie podlažie okrem prvého nadzemného 0,3 zostáva. Za samostatne stojace garáže z 0,5 na 0,6. Za každé ostáva 0,3. Za stavby hromadných garáží sa mení na, z 0,5 na 0,6. Za stavby hromadných garáží umiestnených pod zemou z 0,5 na 0,6. Za priemyselné stavby slúžiace energetike, stavby slúžiace stavebnictvu, stavby využívané na skladovanie vlastnej produkcie, vrátane stavieb na vlastnú administratívu, katastri Dolné Hamre, Kopanice z 0,9 na 1,08. Prosím? To sa nemenilo. Za stavby ostatné podnikanie za rokovú činnosť, skladovanie administratívu súvisiacu s ostatnými podnikaniami za rokovou činnosťou v katastri Dolné Hamre, Banská Odruša, Kopanice z 1 na 1,2. A za každé ďalšie podlažie okrem prvého nadzemného podlažia 0,3 zostáva v platnosti. Ostatné stavby neuvedené v písmenách A až H v katastri Dolné Hamre, Banská Odruša, Kopanice z 0,5 na 0,6. Všade navýšenie prakticky o 20%. Daň z bytov. Tá
Tam ste mali, správca určuje ročnú sadzbu dane z bytov na nebytových priestoroch za každý začatý deň meter štvorcový podlahovej plochy, následne 0,1 za byty bytových domov na 0,12. Ale keď si pozriete bytové domy, ste zmenili na finančnej komisii na 0,12 na 0,15. Nám sa zdalo nefér, že ak majú v domoch za také isté metre štvorcové platiť 0,12, tu sa asi zrejme pozabudlo na finančnej komisii, by sa to zdvihlo na úroveň rodinných domov na 0,15. Súhlasíte s tým? Preto je ten tá zmena. Viete? Aby to bolo zjednotené s rodinnými domami. Ďalej. Z 0,1 eur za nebytové priestory, ktoré neslúžia na podnikateľské účely na 0,12. 0,7 za nebytové priestory, ktoré slúžia na podnikateľské účely alebo inú zárukovú činnosť z 0,84 na 0,85. A po D z 50 centov za nebytové priestory slúžiace ako garáž na 0,6. Zníženie dane ostáva to isté, úľavy ostávajú tie isté na 65 rokov ZTP a podobne. Potom základanie sadzby dane za psov. Základanie je počet psov, sadzba dane za jedného psa za kalendárny rok je, mení sa z 3,50 za psa držaného v rodinnom dome na 5 eur. Z 20 eur za psa držaného všetkých bytov u fyzických právnických osôb na 25 eur. Po C 30 eur za každého ďalšieho psa držaného v bytových blokoch na 35 eur. A pribudlo nám písmeno D, 25 eur za psa držaného v rekreačnom dome alebo pri rekreačnom. Dobre, to sú tieto body a to by bolo vlastne viac menej, čo sa týka o miestnych daniach, nehnuteľnosti a daní za psa, za predajné automaty a nevýherné hracie automaty. Máte nejaké pripomienky? Súhlasíte aj s tým, čo úplne bolo na finančnej komisii, aby sa to zjednotili rodinné domy s bytmi? A pán Krumla má niečo? Čo sa týka, počkaj, to je dan z pozemkov, článok 2, druhá časť, nie, na začiatku, tam sú bod E, lesné pozemky, na ktorých sú hospodárske lesy, rybníky, chovy, iba ostatné hospodárske užívané vodné plochy. Tam sa dvíhala tá sadzba len Banskejho Dúši. Na z 0,0522 na 0,0733. Katastér... Kde? Vodruša. Ečko. Sa dvíhali len Banská Hoduša, nedvíhali sa Dolné Hamre, nedvíhali sa Kopanice. Ale to je zo zákona, tam s tým nie, nič nespravíme. To sú zo zákona tie sadzby. A aký je rozdiel Banskej Hoduši a Dolné Hamre, Kopanice? To je dané štátom. Tie plochy, to sú tabulkové. Cena? Dá. Daná štátom, nemôžeme s ňou hýbať, len tú jednu sme museli upraviť? Akože dané štátom sú len pre Banskou Dušu? Tam akože my môžeme hýbať s tým, čo môžeme hýbať, ale to sú koeficienty viac menej, zásadné. Tam štátne lesy nie. Ale v Dolný Hamr sa ten koeficient nezmenil ani na Kopanice, zmenil sa len Banskou Dušu. Ja viem, nemám tu, čo sa týka daní. To teraz... Neviem, no Banská Hoduša je zvýhnutá. Ja rozumiem, ja všetkému rozumiem, ale to... Bolo, čo si hovoril na finančnej komisii, sme sa bavili, že prečo to je tak. To je, lebo tam, čo sa týka lesných pozemkov a vodných a rybníkov, máme maximálne na všetkých. Rozumiem. Hej, Banské Hoduša sme nemali, to sme museli zvýhnuť. Nie, všade sú maximálne, aj Dolný Hamr, aj na Kopanice, čo je, to by sme museli... Ale ten jeden bod katastra Banská Hoduša je upravený z 0,0522 na 0,0733. Teraz, v tomto. Preto sa na to pýtam.
Že ten jeden bod je upravený. Je to v poriadku. Tak, všetko. Ďalej, má niekto nejakú otázku ešte? Kde si to stopneme? Prestávku takú. Prestávku. Potrebujeme prestávku. Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás a obec Hodruša Hámre.